takmer 50 rokov som Košičan, respektíve východniar. Narodený síce v Prešove, bývajúci dlhodobo v Košiciach. Mojím životným priestorom sú Košice, sú sociálne, zdravotné, charitatívne projekty, sú to projekty manažerské a sú to vždy veci, ktoré ma naplňajú niečím novým. Preto som prijal aj túto výzvu kandidovať na 24. mieste kandidátky KDH pod menom Ján Dečo. A verím tomu, že aj tie životné skúsenosti, ktoré som získal na poste riaditeľa diecéznej charity, ktoré získavam aj teraz na poste riaditeľa národného projektu pre rozvoj mobilnej mamografie, ktoré som získaval aj v disente, ktoré som získaval v kultúre a v životnom prostredí, alebo úplne na začiatku mojej kariéry ako robotník v US Style. Toto všetko sú, myslím, skúsenosti, ktoré môžu vniesť nový rozmer, nový prístup a skúsenosť, dravosť, ale aj trpezlivosť pri dosahovaní dobrých vecí na Slovensku.